Ako sa vám pozdával výlet? Mne sa výlet veľmi pozdával. A čo správanie detí? No, musím povedať, musím ich veľmi pochváliť. Decká boli perfektné, nemuseli sme sa hanbiť za ich správanie, mali záujem o všetko, pracovali rýchlo a dobre, bolo vidno, že sú to decká veľmi šikovné. Páčilo sa vám v Brne? Mne sa Brno veľmi páči, hlavne jeho historická časť. Podľa čoho ste vyberali práve tento výlet a prečo práve Brno? S týmto nápadom prišla pani Ďuratná a povedala, že jej známi navštívili VIDA, vedecko-zábavné centrum. Veľmi sa im tam páčilo, tak sme chceli vyskúšať. Teda hovoríte, že VIDA centrum bola priorita tohto výletu? Áno, rozhodne. Ako sa ti páčilo na výlete? Výlet bol veľmi skvelý a najmä to VIDA centrum. Čo ťa tam zaujalo najviac? Na tom VIDA centre sa mi asi najviac páčilo, alebo ma zaujalo práve to chytrejší než Holmes, tie zábavné úlohy. Povedz nám o tom niečo. Vlastne sme mali zadania úloh a mali sme vydedukovať na rôznych stanovišťach nejakú správnu odpoveď a na základe toho získať kód do bezpečnostnej schránky, by som to tak nazval. Čo bolo obsahom tej schránky? Obsahom tej schránky bol reflexný pások VIDA centrum a nálepka z VIDA centra. A aká bola cesta? Cesta bola fajn, ale dlhá. Páčilo sa ti tam celkovo v celom Brne? Aký máš názor na mesto Brno? Brno je veľmi pekné mesto, hlavne aj vďaka tým historickým budovám, ale musím podotknúť, že doprava je tam dakedy veľmi hrozná. Chcel by si ešte niekedy navštíviť toto VIDA centrum? Áno, veľmi rád by som ho ešte navštívil.